tak už ustal týždňa zhon. Všetci idú v piatok von, slnko hľadí do okien. Týždeň čakám na ten piatok, aj vietor fúka krásne. Hej, je tu piatok, čo budem robiť vlastne? Čo budem robiť vlastne? Asi sa opijem na domaši, alebo na šírave. Ako dobre, že tu zlaté piesky máme na Orave, alebo na Mare, na Ružinej. Budem ležať v tráve, asi sa opijem. Madračku, plavky aj stá,